Otvorenie zámku pomocou planžety Liši HU66-1. Tento zámok, ktorý tu máme, je z vozidla Škoda Fabia, rok výroby 2005. Teraz niekoľko základných informácií, aby ste tento zámok úspešne otvorili. V prvom rade musíte vedieť, ktorým smerom planžetu zasunúť. To znamená, na špičke planžety na vrchnej časti sa nachádzajú 4 dierky, zo spodnej časti tiež sú 4 dierky. Tieto dierky nejdú priamo nad sebou, ale sú asymetricky poposúvané. To znamená, že keď planžetu pichnem do zámku, tak s vypichovacím hákom skúšam v tých dierkach, že či tam cítim stavítko, ktoré mi pruží, alebo je tam prázdna diera, alebo je tam tvrdé. Takže tunák v prvej diere cítim, že je tvrdé, stavítko mi nepruží. Druhá diera tvrdé, nič, to sú prázdne miesta. To znamená, že planžetu nemám správne vloženú. Planžetu vyberiem, otočím a vložím do zámku. Opäť zoberiem vypichovací hák, idem na prvú dierku a skúšam a teraz vidím, že keď zatlačím stavítko, tak sa mi vracia späť. Idem na druhú dierku a cítim tam pod stavítkom strunku, to znamená, že planžeta sa mi musí sama vracať späť a cítim strunku pod stavítkom. Zámok budeme otvárať do tejto strany. Dôležitá informácia pri otváraní. V tomto prípade, keď budeme zámok napínať, menej je viacej. To znamená, že nie je potrebné vyvíjať veľkú silu, stačí dať bubienok do skrutu jemne jedným prstom. Ale pri niektorých zámkoch, ktoré majú väčšiu vôľu v bubienku, sa stáva taká vec, že ak vyvíjame s napínačom silu do skrutu, tak bubienok sa nám môže vychylovať do niektorej strany a tým pádom nám to trochu skomplikuje otvorenie. Preto odporúčam, ak bubienok má takúto vôľu, dať bubienok s napínačom do skrutu, ale snažiť sa držať planžetu bubienku stále rovno, aby neprišlo k naklopeniu bubienka v stavítku. Takže planžetu máme správne vloženú, jemne dám bubienok do skrutu a ideme s vypichovákom na prvé stavítko. Prvé stavítko stojí, druhé stojí, tretie stojí. To znamená, že aj keď som sa ich pokúšal stláčať, necítil som žiadne cvaknutie, pohyb, tak ideme teraz na vrchnú stranu. Prvé stavítko cvaklo, druhé cvaklo, tretie je tu prázdne miesto, takže sa musíme potom k nemu vrátiť. Štvrté cvaklo. Ale už cítim, že bubienok sa mi začína naklápať, takže posuniem si bubienok hore a vrátim sa znova k spodnej rade stavítok. Prvé išlo, druhé stojí, tretie nejde zatlačiť. V prípade, že nejde zatlačiť, tak treba napínák povoliť. Išlo, tretie, štvrté. Ale počul som, že niektoré stavítka mi vyskákali, tak musím sa znova vrátiť späť a ideme hore. 2, 3, otvorené. Čiže takýmto spôsobom sa otvára zámok s planžetami Liši. Ukážem to ešte raz znova, trochu rýchlejšie a bez komentáru.
otvorené. Takže týmto spôsobom si dokážete otvoriť zámky s planžetami Liši. Ďakujem za pozornosť.